Tak pre mňa už takto staršího hráča, dá sa povedať, tak není žiadny sen hrať NHL, ale dá sa povedať, že každý rok, v ktorom týme pôsobím, sa dostať čo najvyššie a napríklad vyhrať ligu. A čo sa týka toho usadenia, máme postavený dom na Záhorí na Slovensku, tak my už sme usadení tam.